Zdravím vás, priatelia. Dnes si povieme niečo o Tríi Atlas. Čo je to vlastne Tríi Atlas? Je to len tretí medzihviezdny objekt, ktorý sme kedy zaznamenali. Znamená to, že nie je z našej slnečnej sústavy. Pomenovanie Tríi Atlas, čiže tretí interstellár objekt. Tretí medzihviezdny objekt objavili vedci v Čile v júli 2025. Tríi Atlas sa stal jedným najzáhadnejších a najdiskutovanejších nálezov v modernej astronómii. NASA, americká vesmírna agentúra, tvrdí, že Tríi Atlas sa pohybuje po hyperbolickej dráhe, čo je otvorená krivka, znamená to, že vstúpil do slnečnej sústavy, preletí ňou a už sa nikdy nevráti. Letí rýchlosťou 210 000 km za hodinu, čo je príliš rýchlo, aby ho udržala gravitácia Slnka. Keď ho prvýkrát videli, bol od Zeme vzdialený asi 270 miliónov kilometrov a smeroval k Slnku. Jeho najbližší bod k Slnku, perihelium, bolo 30. októbra 2025. Na rozdiel od bežných komét sa Tríi Atlas nespráva, ako by sa čakalo. Skoršie fotografie ukazovali antisolárny chvost, plynový prúd zvláštne smeroval k Slnku, namiesto toho, aby sa odvracal. Do septembra sa chvost otočil, vedci tvrdili, že by to mohlo byť tlakom plynu. Ale astrofyzik z Harvardovej univerzity profesor Avi Loeb naštartol aj niečo viac, že by to mohol byť kontrolovaný pohyb. Zhrníme si jeho posledný rozhovor profesor Avi Loeb pre Fox 10, ktorý urobil 6.11.2025. Profesor Loeb hneď začal najdôležitejšou udalosťou, a to je perihelium 30. októbra. Tríi Atlas prešiel perihelium, čo znamená, že sa nachádza najbližšie k Slnku, asi 203 miliónov kilometrov. Tríi Atlas dostal podľa Loeba asi 770 W slnečného žiarenia na metr štvorcový, takže to je bod na jeho ceste, kde sa najviac zahrieva. Rôzne slnečné observatória, ktoré ho pozorovali, zistili, že sa stal oveľa jasnejším, asi 5 krát viac ako predtým. Hoci bol skrytý pred pohľadom zo Zeme, pretože Zem bola na opačnej strane od Slnka, keď bol Tríi Atlas najbližšie k Slnku. Môžeme si pozrieť aj obrázok. Tieto observatória si všimli, že sa Tríi Atlas stal modrejším ako Slnko, čo je dosť nezvyčajné, pretože kométy sa zvyčajne zbavujú prachu, ktorých robí červenými, a majú povrchovú teplotu, ktorá je oveľa nižšia ako povrchová teplota Slnka, a preto sa zdajú byť červenšie ako Slnko. Napriek tomu sa Tríi Atlas stal modrejším ako Slnko, čo je prekvapujúce, hovorí profesor Loeb. Ale najzaujímavejšie je, že došlo k odchýlke od trajektórie, ktorou by sa mal pohybovať. Ak by jeho dráhu formovala iba gravitácia. Tríi Atlas prejavil určité negravitačné zrýchlenie. Ak ide o prírodnú kométu, mal by to byť dôsledok jej odparovania. Profesor Loeb urobil prepočet, ktorý ukázal, že v tomto procese by mal stratiť minimálne 10% svojej hmotnosti, aby sa dosiahla zaznamenaná úroveň zrýchlenia. A s najväčšou pravdepodobnosťou je to až 20% hmotnosti, a to je len spodná hranica. A to znamená, že ak ide o prírodnú kométu, mal by byť okolo nej veľmi masívny oblak plynu. Profesor Loeb hovorí, že začína dostávať nové obrázky Tríi Atlas, a ak by to bola kométa s bežnými charakteristikami kométy, kde uvoľňuje prach a plyn
A tento prach a plyn má byť slnečným žiarením a slnečným vetrom odnesený späť od Slnka. Avšak obrázky, ktoré boli dnes zverejnené, neukazujú chvost kométy. Ukazujú len svetelnú škvrnu, svetelný záblesk okolo nej, tak ako sme to videli, keď to bolo ďaleko od Slnka. A otázka je, čo je tento objekt? Prečo sa správa tak? Odlišne od komét slnečnej sústavy. Potom profesor Leb porovnáva 3I Atlas s kométou Lemon, kde, ako hovorí, vidíme krásny kometárny chvost, ktorý smeruje od Slnka. V prípade 3 Atlas nič také nevidíme a je to anomálne. Predtým, ako ma zaujali anomálie, hovorí profesor, sa zdalo, že je veľký, viete, najmenej 1,000,000-krát väčší ako prvý medzihviezdny objekt mimo slnečnej sústavy. A navyše sa pohyboval v rovine planét obiehajúcich okolo Slnka, takže možno túto trajektóriu navrhla nejaká inteligencia, hovorí profesor Leb. To bola moja úvaha a odvtedy som si všimol, že uvoľňuje veľa niklu, ale veľmi málo železa, čo je nezvyčajná anomália a jediné miesto, kde to nachádzame, je priemyselná výroba niklových zliatín. Takže možno je to technologický podpis. Viete, ukázalo to nezvyčajnú polarizáciu 3 Atlas prichádza z rovnakého smeru ako wow signál, ktorý bol objavený v roku 1977. Wow signál bol veľmi silný úzkopásmový rádiový signál, zachytený radioteleskopom Big Ear, veľké ucho v Ohaju, mal znaky mimozemského pôvodu a už sa nikdy ho nepodarilo detekovať. Signál bol na frekvencii blízkej neutrálneho vodíka 1420 MHz. Táto frekvencia je medzinárodne vyhradená pre astronomické pozorovanie a je považovaná za ideálnu pre medzihviezdnu komunikáciu, pretože je relatívne bez šumu. Signál prišiel zo súhvezdia Strelec. Trval 72 sekúnd, čo bola maximálna doba, počas ktorej ho mohol teleskop sledovať. Profesor si pokladá otázku, či môže súvisieť tento signál s 3 Atlas a že pri 3 Atlas je veľa anomálií. Ďalej hovorí, že 19. decembra sa priblíži k Zemi a dúfa, že nedôjde k nechcenému vianočnému darčeku na sviatky. Potom profesor Loeb hovoril o liste kongresmenky Anne Paulíne Luna, ktorá žiada listom NASA, aby zverejnila fotografiu 3 Atlas za najvyšším rozlíšením z výškovej kamery Mars Reconnaissance Orbiter, lebo nebol zverejnený žiadny obrázok za posledný mesiac od NASA, len z ostatných observatórií, kvôli vládnej odstávke a kvôli financiám, majú to tam aj na stránke NASA zverejnené, že znížili sa zdroje pre NASA, tak že nebudú dávať nové údaje na svoje web stránky. Takže profesor Loeb si v rozhovore inak pochvaľuje aj spoluprácu s kongresmenmi Spojených štátov. Ďalej hovorí, že ak by nás navštívila technologická civilizácia, ktorá vyvinula lepšie technológie, než aké máme my. Tento objekt sa pohybuje 3-krát rýchlejšie ako naša najrýchlejšia raketa a je 50-krát väčší. Viete, ak prežijeme akékoľvek takéto stretnutie, malo by nás to naplniť pocitom pokory. S tým, že v našej rodine inteligentných civilizácií máme súrodencov a sú úspešnejší a to by nás malo inšpirovať. Dúfajme, že na ich strane nestretneme sériového vraha. Najlepšie, v čo môžeme dúfať, že je to len ľadová skala, ktorá sa náhodou ocitla v rovine planét okolo Slnka a ktorá je veľká a vykazuje všetky tieto anomálie, preto vznikla v prostredí, ktoré je veľmi odlišné od toho, aké poznáme.
Potom preletí okolo nás a nič sa nestane. Vždy však musíme zvážiť pravdepodobnosť, že medzihviezdny objekt by mohol byť technologický, pretože dôsledky môžu byť obrovské. A preto treba mať plán a presný protokol, ako postupovať v takýchto prípadoch. A potom sa moderátorka profesora Leba pýtala na misiu DART a či by sme potenciálne vedeli zasiahnuť proti 3i Atlas. Najskôr vysvetlím, čo bola misia DART. Misia DART bola historicky prvým testom planetárnej obrany Zeme, ktorý uskutočnila NASA. Hlavným cieľom bolo otestovať, či je možné zmeniť dráhu asteroidu pomocou kinetického dopadu, teda nárazom sondy do vesmírneho telesa. Hlavné body misie DART boli: misia bola zameraná na asteroid, ktorý by aktuálne ohrozoval Zem. Cieľom bol binárny asteroidný systém, konkrétne menší mesiac s názvom Dimorphos, približne 170 metrov, ktorý obieha okolo väčšieho asteroidu Didymos. Použila sa technika sonda DART, zámerne narazila do Dimorphosa, aby sa zistilo, do akej miery sa zmení jeho bežná dráha. Bol to úspech, náraz sa uskutočnil 26. septembra 2022 a bol úspešný. Misia prekonala očakávania, keď skrátila obežnú dobu Dimorphosa a okolo Didymosa o približne 32 minút, pričom prah úspešnosti bol stanovený na 73 sekúnd. Tento experiment potvrdil, že technológia kinetického dopadu je životaschopnou metódou, ktorú by ľudstvo mohlo použiť na odklonenie potenciálne nebezpečného asteroidu z kolíznej dráhe so Zemou v budúcnosti. Doktor Lék odpovedá na moderátorkinu otázku, že v princípe áno, práve teraz obieha okolo Jupitera kozmická sonda Juno. Ak by mala toľko paliva ako na začiatku misie, tak by mohol zachytiť 3i Atlas 16. marca 2026. Žiaľ, nemá dostatok paliva a nakoniec profesor Lobo hovorí, že do budúcna by bolo vhodné nasadiť senzory, ktoré upozornia na prichádzajúce medzihviezdne objekty a neskôr aj stíhacie rakety, ktoré by sa s nimi stretli kvôli výskumu materiálov alebo kvôli obrane Zeme, ak by to bolo potrebné. Ešte musím upozorniť na reakčný rozhovor zo 7.11.2025 pre CNN News, kde bol profesor Yeshwan Gupta, riaditeľ Národného centra pre radiofyziku, a doktor Amitabh Ghosh. Obidvaja boli dosť skeptickí ohľadom lobových myšlienok, hlavne profesor Gupta. A nakoniec povedal, že pravdepodobnosť, že je 3i Atlas vykonáva kontrolovaný pohyb, je 0,0 milión nul a na konci jednotka. A tým ukončil diskusiu o 3i Atlas. Myslím, že profesor Avilov v nejakom staršom rozhovore tvrdil, že to môže byť až 20% šanca na technologický objekt a nie prírodný. Ja som si pozeral ešte ďalšie časté teórie ohľadom 3i Atlas. V internete sú ich stovky a majú aj svojich verných fanúšikov, ktoré sa dajú rátať v 100 000, dokonca až v miliónoch, lebo majú tieto internetové weby niektoré 100 000 až milióny zliadnutí ako v zahraničné a naše slovenské alebo české v 10 000. Takže poďme sa pozrieť, čo sa píše. Takže sonda pozorujúca Zem pred kontaktom. Objekt má údajne sledovať ľudstvo, zbierať dáta pred plánovaným odhalením mimozemšťanov. Potom ďalšia teória, ktorá bola uverejnená dokonca aj v Times of India,
Internet tvrdí, že teleskopy zachytili puls Fibonacciho sekvencií a že je to nejaký kód, ale žiadny kód nebol zachytený. Potom tretia vlastne, NASA, ESA, jak sa vraj zverejňujú upravené dáta, aby nebolo vidieť, že sa objekt priblíži k Zemi. No a ďalšia teória tvrdí, že vlády použijú Triatlas ako zámienku na spustenie holografickej simulácie invázie mimozemšťanov. Ide o takú starú teóriu z 90. rokov, ktorá sa stále recykluje pre ďalšie a ďalšie publikum. A potom, že Triatlas nie je loď ani kométa, je to vraj kozmický mikrobiót alebo vesmírna bytosť putujúca galaxiou. A podľa niektorých blogov ide o sondu z budúcnosti Zeme, ktorá sa vrátila z inej časovej línie. Triatlas využívajú aj naše bulvárne médiá, napríklad na Topke.sk sa spomína, že Atos Salome, tzv. Žijúci Nostradamus, tvrdí, že Triatlas môže byť mimozemská sonda. A článok uvádza aj vetu: kontakt s mimozemskou civilizáciou predpovedala aj Baba Vanga, bulharská jasnovidka. Na tú Babu Vangu som sa pozeral, nič sa nedá dohľadať, že niečo také predpovedala na rok 2025, že sa stretneme s mimozemskou civilizáciou alebo že príde nejakej medzihviezdnej galaxie alebo niečo také. Nič sa nedá dohľadať ohľadom Baby Vangy. Takže to sú len také špekulácie. Celá téma ohľadom Triatlas je dosť medializovaná. Aj Kim Kardashian napísala na sociálnej sieti, že kto vie, ako chutí China Triatlas. Pribudlo tam pod jej tweetom tisícky komentárov a dokonca na to reagovali aj, myslím, že z nás sa tam aj niekto odpísal a tak ďalej. Takže je to veľmi medializované a neviem, či to není na odvodenie našej pozornosti všetko toto, že od niečoho nás to má odvádzať a či by sme mali venovať takú veľkú pozornosť Triatlas. A zaujíma ma aj váš názor. Dúfam, že sa podelíte v komentároch, čo si vy myslíte o tejto obrovskej medializácii Triatlas. Ďakujem.